Free Pepo, your only news from drug policy. Čaute. Cez víkend som bol v Prahe a bol som prednášať na akcii Prague 420, kde som hovoril práve o týchto nových dizajnerských drogách, najmä o syntetických kanabinoidoch. A bolo to neskutočne bizarné, lebo ono to zhodou náhod, akurát počas mojej prednášky som bol asi v polovici, kde som kázal o tom, ako je tam tá šedá zóna a radšej s týmito látkami neexperimentovať, tak záchranári kúsok od pódia práve dávali dokopy mladého chalana, ktorý to potom neskôr vysvetlil, že ktorý to prehnal z THCX, čo je jedna z týchto nových psychoaktívnych látok. A vyvarujte sa týmto látkam, a ako aj prednášajúci predo mnou, ktorý hovoril práve o edibles, čiže rôznych cukríkoch alebo koláčoch, ktoré sa dajú vyrobiť aj v domácich podmienkach, tak hovoril o tom, že treba začať malým množstvom, keď už sa dáte na experimentovanie s hociakou látkou. A krásne to vystihol výrokom go low, go slow a netreba to hrotiť, lebo fakt to bol bizarný a taký mrazivý pohľad, že ja tam kážem od nebezpečenstve syntetických kanabinoidov a pred očami mi tam záchranári dávajú dokopy mladého chalana, ktorý to jednoducho nedal a prehrotil to touto látkou. Takže dávajte si pozor a vyhýbajte sa týmto látkam a keď už chcete experimentovať, no tak veľmi opatrne v rámci toho harm reduction prístupu je tá myšlienka go low, go slow na mieste a netreba to prehrotiť, aby náhodou ste neskončili tiež v rukách zdravotníkov. Pekný večer, čaute.